Príjemné popoludne s Rádiom Slovensko. Už od rána vás informujeme o tom, že Španielsko má nového kráľa, je ním Felipe VI. Len málo kto však vie, že predkovia španielskej monarchie žili aj u nás a veľmi výrazne ovplyvnili históriu a ráz miest Stará Ľubovňa a Vyšné Ružbachy. Španielská infantka Izabela de Bourbon sa vydala v roku 1929 za Poliaka Jana Kanty Zamojského, majiteľa hradu Starej Ľubovni a kúpeľov Vyšné Ružbachy. A veno aristokratky stojí práve za rozmachom kúpeľov. Postavili tam napríklad dom, ktorý sa podobal na palác Monte Carlo, vystavali veľkolepý hotelový komplex či veľký termálny bazén, dokonca aj s tobogánom. Ako došlo k takejto parádnej svadbe a čo pre región znamenala prítomnosť kráľovského manželského páru, sa pýtala redaktorka Martina Karmanová Radoslava Babiarčíka zo Zámojského inštitútu, ktorý sa venuje histórii regiónu Vyšné Ružbachy a Stará Ľubovňa. Poliaci a Španieli mali preto blízko k sebe, pretože Andrej Zámojský, otec Jana Kantyho, si zobral tiež španielskú princeznu Karolínu de Bourbon. V roku 1923, 12. septembra, vo Vyšných Ružbachoch bola kráľovská svadba. A práve na tejto svadbe sa Jan Kanty zoznámil aj s Izabelou. A keď sa Jan Kanty s Izabelou vzali, potrebovali aj dispens, pretože oni boli pokrvného príbuzenstva. V prípade mladého páru z jednej polovice s modrou krvou bolo veľkým šťastím, že im vôbec dovolili zosobášiť sa a navyše, že ich manželstvu kráľovala láska. Vieme, že Izabela mala predurčeného nejakého Španiela, ale s prameňou sa dozvedáme, že jej láska prekypovala k Janovi a napriek tomu, že Španielsko je vzdialené dosť od Ružba, od Polska, aj napriek tomu si ho vzala a prišla bývať tu do nášho regiónu. Ľudia z Vyšných Ružbách si na sympatických manželov veľmi dobre pamätajú a doteraz im je ľúto za časmi, kedy mestečko prekvitalo a žilo kúpeľným ruchom, a to predovšetkým vďaka bohatstvu španielskej monarchie. Princezna Izabela, kráľovská výsosť, mala všetky tituly, aj napriek tomu bola ženou do voza a do koča. Doniesla veľa novostí, pestovala exotické plodiny, ktoré tu ľudia doposiaľ nepestovali. Varila španielské jedla a hlavne ako princezna prijímala zároveň aj významné návštevy, či aristokratov, či starostov. Ľudia ju mali veľmi rádi z historických prameňov, ale aj ľudia, ktorí ešte žijú, si veľmi pozitívne spomínajú na princeznú Izabelu. Izabela a Jan mali spolu 4 deti. Dnes žije už len jediný potomok rodu, dcéra Terézia, a to v karmelitánskom kláštore v Madride. V roku 1944 rodina musela emigrovať, prvé do Švajčiarska a nakoniec odišli do Sevily, pretože Španielsku nevládol kráľ, ale vládol diktátor Franco, ktorý rodine určil miesto. Jan Zámojský neodišiel spoločne s rodinou, pretože Jan bol Poliak, Izabela bola Španielka. V roku 1938 na Slovensku boli veľmi ťažké pomery. Nepokojná polsko-slovenská hranica. Zámojský mal ťažkú situáciu. Odišiel s veľmi ťažkým srdcom. Dodám, že po druhej svetovej vojne komunistický režim skonfiškoval kúpele a zabavil majetok Zámojských a rodiny de Bourbon. Dnes kúpele vo Vyšných Ružbachoch chátrajú a ľudia si len z nostalgiou spomínajú na časy, keď južanský temperament španielskej princeznej Izabely priniesol svieži Vánok do tohto malebného mestečka.